Prajem všetkým krásny večer. Ak ste športovými fanúšikmi, určite viete, že zimné olympijské hry 2018 v Pjongčangu už nezadržateľne klopú na dvere. A Typos pri príležitosti tohto najväčšieho športového sviatku pripravil pre svojich hráčov novinku, s ktorou môžete symbolicky športovať a hrať po celý rok 2018. Už od 2. januára je pre vás v predaji špeciálna olympijská edícia najúspešnejších žrebov spoločnosti Typos. Prasa v žite, super prasa a mega prasa, ktoré vtipným spôsobom zachytávajú športovcov pri olympijských disciplínach. Verím, že sa vám budú nielen páčiť, ale vám aj prinesú peknú výhru. Aj vy rátate dni do zimných olympijských hier v Pjongčangu 2018, kde zabojujú o víťazstvo naši slovenskí olympionici? Pomyselným slovenským olympionikom a vyhrať môžete aj vy, priatelia. Atmosféru zimnej olympiády a fantastický pocit z výhry máte možnosť zažiť prostredníctvom žrebov s obľúbenými prasiatkami, ktoré vám spoločnosť Typos ponúka v špeciálnej olympijskej edícii. Prostredníctvom týchto veselých žrebov môžete vyhrať od 5000 až do 35 000 eur. Pocítiť takéto víťazstvo v podobe takejto rozprávkovej výhry je určite úžasný pocit a šťastné vykročenie do nového roku. Prasa v žite, super prasa v žite a mega prasa v žite sú v predaji už od 2. januára 2018. A kto chce chytiť výhru, zapáče si, tieto veselé žreby si môže zakúpiť na ktoromkoľvek predajnom mieste spoločnosti Typos. Princíp hry je jednoduchý, stačí nájsť tri rovnaké symboly sumy a príslušná suma je vaša. Ak nájdete pod stieracou vrstvou tri prasiatka, hlavná výhra je vaša. A tá je, priatelia, od 5000 až do fantastických 35 000 eur. Veľa šťastia s olympijskými prasiatkami, priatelia. A teraz trochu zábavnej numerológie. Rok 2018 je rokom čísla 2 a dvojka je určite šťastným číslom mnohých z vás. Aké sú tie vaše šťastné čísla a či vám už niekedy priniesli šťastie v hre, sme zisťovali v našej zimnej ankete. A ja len pripomínam, že ak chcete spoznať svoje skutočné šťastné čísla, nezostáva vám nič iné, iba hrať. Ja mám šťastný život aj číslo určite. A aké sú to? 5, 35, 8, jednotka. A čo robíte preto, aby ste vyhrali? Snažím sa vyhrávať, teda hrať. Hlavne hrať? Hlavne hrať. No a so svojimi šťastnými číslami? No a s mojimi šťastnými číslami. Či podávate si niekedy náhodné typy? Občas. 9. A prinieslo vám niekedy šťastie? Áno, vyhrala som 20 eur. 3. A? Neviem ešte. A prinieslo vám niekedy číslo 3 šťastie? Myslím, že hej. Na základnej, na strednej. Predstavte si, že by ste vyhrali 500 000 eur. Čo by ste si ako prvé kúpili ako žena? Urobili ste, by ste si určite nejakú radosť? Tak ja by som skôr zainvestovala do niečo, do nejaké nehnuteľnosti alebo niečo také, že tak by som rozmýšľala. Aby ste vyhrali, máte šťastnú formu? Nie, čisto náhodou. Máte šťastné číslo? Nie, nie. Nemáte? No to, lebo to nefunguje. To je mýtus. A náhodné? To áno. To tiež sú šťastné. Náhoda je šťastie v preklade. Máte svoje šťastné číslo? Ježišmaria, 13. A, áno, no to je krásne číslo. A prinieslo vám niekedy už šťastie? Naposledy, keď som zmaturoval, to bolo strašne dávno. Už vytiahol z matematiky 13 a to bola jediná otázka, ktorú som vedel. Milí hráči, ja verím, že do nového roku 2018 vykročíte so šťastím a s Typosom. Veľký balík, ten veru vždy poteší. Žreb Veľký balík vám môže priniesť obrovskú výhru, až 250 000 eur. Stačí, ak si zakúpite žreb Veľký balík, zotriete na ňom trikrát TV symbol a na základe troch správnych symbolov sa môžete dostať do televíznej súťažnej hry Veľký balík na Jojke. Nezmeškajte svoju šancu. Hlavná výhra 250 000 eur čaká možno v tom vašom veľkom balíku. Dovidenia.